Prajem vám príjemný deň pri sledovaní analýz 24. Aj dnes sme na púze dňa, ako sa to zvykne u nás v spravodajstve hovoriť. Sledujeme rokovania ministra zdravotníctva Kamila Šaška s lekárskymi odborármi, keďže minister má na stole viac ako 3300 výpovedí lekárov a tí dokonca hrozia aj výpovediami z nadčasov. Dôvodom má byť to, že minister podľa ich slov neberie vážne hrozbu ich odchodu a jednoducho od 25. októbra s nimi až do dnešného dňa nerokoval. Rokovanie zatiaľ ešte definitívne neskončilo. Vieme len to, že minister zdravotníctva vraj dnes nič nepovie. My sme mu opakovane i dnes ponúkli možnosť vyjadriť sa k celej situácii. Ponúkli sme mu možnosť spojiť sa aj online. A dnes teda túto ponuku neprijal. Verím, že sa to podarí v najbližších dňoch. Ale pozvanie do štúdia prijali aj zástupcovia ambulantného zväzu, a to konkrétne výkonná riaditeľka Zväzu ambulantných poskytovateľov Naďa Trenčanská-Bedušová. Stále sa musím pozrieť, nech vám neprehodím tie priezviská. Dobrý deň. Vítajte, dobrý deň. A ďakujem, že ste prišli, pretože ono sa veľa hovorí o lekároch, ale tí, ktorí rokovali a tiež majú dosť veľký problém aj s príjmaným konsolidačným balíčkom, aj s rozpočtom, tak ako je nastavený, sú aj ambulantní lekári. Skúsme teda zhrnúť na úvod, aby sme pripomenuli ľuďom, v čom sú tie najväčšie problémy a rizika, ktoré vidíte práve v tej príjmanej legislatíve a v nastavenom rozpočte. No, pokúsim sa. My to naozaj vnímame veľmi, veľmi citlivo, pretože sa v kontexte všetkých tých vecí, ktoré sa dnes dejú, tak trošku na ten ambulantný sektor zabudlo. A zabudlo sa na tú pointu toho ambulantného sektoru a síce to, že naše ambulancie sú podnikateľské subjekty. To znamená, že ich absolútne kľúčovým spôsobom zasiahnu všetky konsolidačné opatrenia. Či už sa bavíme o zvýšenej DPH, či sa bavíme o transakčnej dani, potom samozrejme všetky tie ostatné negatívne veci, ktoré sú na to napojené, ako je rastúca inflácia. Absolútne netušíme, čo nám spraví už dnes predikovaná ako keby ďalšia energetická kríza, alebo teda raz energetických komodít, lebo to sme si zažili v tých predchádzajúcich obdobiach. Dokonca na tú tému sme sa aj tu v tomto štúdiu rozprávali, kedy sme opakovane žiadali o nejaké podpory a boli sme absolútne vynechaní zo všetkých sem pomoci. A dodnes deň máme ambulancie, ktoré ešte dnes z tohto obdobia splácajú úvery, ktoré si museli požičať, aby preklenuli obdobia. A zároveň to viedlo aj k zatváraniu ambulancií. Čiže ja by som to možno úplne tak jednoducho povedala, že keď toto všetko spočítame, tak si dovolím tvrdiť, že ambulantný sektor spomedzi celého zdravotníckeho sektora je na tom absolútne najhoršie, pretože my sme úzko naviazaní na platový automat. To znamená, že ak by aj dnes sa povedzme LOS dohodol s ministerstvom zdravotníctva a prijali by tých ponúkaných 6,4%, tak pre nás to znamená také isté navýšenie. Ale s dosahom všetkých tých konsolidačných opatrení sa bavíme o mínuse na úrovni niekde 4 až 5%. Čo je likvidačné z vášho pohľadu pre mnohé, alebo všetky ambulancie? Ja to poviem tak, že už minulý rok sme podpisovali zmluvy čisto len s ohľadom na pacienta a ešte teda pod zaštitou toho, že nám bolo sľubované, že ku koncu roka sa nájdu nejaké zdroje na financovanie a podobne. Toto sa nestalo. Ale nejakým spôsobom sme si povedali, že pokúsime sa to ustáť. Dnes už vieme, že akékoľvek ďalšie znižovanie určite neustojíme. Toto je všetky konsolidačné opatrenia, a teraz nehovorím len o transakčnej dani, sú pre nás absolútne že červenou čiarou. Tam sa musí nájsť nejaký spôsob, ako to urobiť tak, aby tie ambulancie mali zachované pokryté všetky svoje náklady. Čo sa týka tých rokovaní, vy ste sa stretli v tom prvom kole, ak sa nemýlim, aj s ministrom. Bolo vtedy niečo, či v podstate bolo také, vnímate to ako splnenie povinnej jazdy a tým to aj skončilo, alebo máte nejaké avízo, že ešte príde na rad nejaké pozvanie, budú aj s vami osobitne alebo spoločne za nejakým spoločným stolom aj s odborármi a ďalšími rokovať? My sme sa už stretli opakovane. Samozrejme bolo takéto prvotné stretnutie po nástupe pána ministra do funkcie, kde sa stretol so všetkými zástupcami sektoru, teda aj s nami. No a v minulom týždni sa zorganizovalo stretnutie na pôde AZZZ, zamestnávateľských zväzov a združení, kde v podstate my sme pomerne dosť veľká zdravotnícka sekcia, je tam naozaj naprieč celý sektor zastúpený. No a tam sme s ním v podstate rokovali o všetkých tých dôležitých problémoch, ktoré sa dotýkajú aj ostatných zložiek zdravotného systému a teda sektoru. A
Ja mám za to, aspoň teda s takým pocitom som odchádzala z toho stretnutia, že pán minister chápe, aj rozumie všetkým tým našim argumentom a bolo nám prístupné, že čo sa týka tých konsolidačných opatrení, že ešte to nie je úplne uzavreté. Tak to naznačoval aj minister Kamenický, že bude je... tam prebiehať nejaká diskusia. Pravda však je, že do akej miery, lebo pokiaľ sa bavíme naozaj asi len o transakčnej dani, nie som si úplne istá, že toto bude stačiť, naozaj nie. Čiže ak by vás vyňali spod transakčnej dane, to nie je to, čo vás zachráni, alebo čo bude pre vás dostatočné upokojenie alebo garancia toho, že teda dobre dokážete to prežiť? Je to krok k niečomu, ale hovorím, že o mnoho väčším problémom v našom prípade je zvýšená DPH, ktorá je na pozadí absolútne všetkých nákladov, nájmov, proste všetkých služieb. To je tá najväčšia položka. Tá transakčná daň sa odvíja od tých počtov alebo počtov platieb, ktoré vykonávate, a keďže naše ambulancie nemajú veľké obraty, tak v kontexte tej ambulancie to nie je až taký problém. Ak je to problém, tak je to problém z hľadiska toho, že tie financie budú chýbať v sektore zdravotníctva, pretože do tejto transakčnej dane sú zahrnuté na teraz aj zdravotné poisťovne. A tie zdravotné poisťovne hovoria, že transakčná daň vo vyjadrení teda tých financií, ktoré by im chýbali, je niekde na úrovni 10-11 miliónov eur. Celkový objem. A to sú finančné prostriedky, ktoré budú chýbať pri platení tých výkonov zdravotníckych. Namiesto toho, aby išli na samotnú starostlivosť, pôjdu na platbu. A ďalšia vec, kde my absolútne teda nedávame zmysel, ja som to už opakovane hovorila vo viacerých reláciách, že absolútne tomu nerozumiem, že na jednej strane my sme v podstate naozaj, že z podstatnej časti naviazaní na verejné zdroje, to znamená na štátny rozpočet, ktoré k nám pritekajú cez zdravotné poisťovne. A tu zoberieme tie peniaze vo forme transakčnej dane, ktoré opätovne pošleme do štátneho rozpočtu, aby sme sa potom my zase začali búriť a pýtali tie peniaze z boku, že halo, my sme nedofinancovaní, prosím vás, pošlite. Nemá to absolútne žiaden zmysel. Že vlastne to, čo odovzdáte, sa bude musieť vrátiť a jednoducho také povinné, je to zbytočné kolečko, zbytočná administratíva, zbytočná záťaž. A to už nebudem hovoriť naozaj o tom, čo sme teda veľmi výrazne sa ohradili, že považujeme transakčnú daň tak, ako bola dnes nastavená, že napríklad dnes sú už vyňaté teda štátne nemocnice ako čisto diskriminačnú záležitosť. Keď sme toto riešili a chceli sme pomôcť v energetickej kríze a žiadali sme nejakú schému pre ambulantný sektor, bolo nám povedané, že bolo by to vnímané ako pozitívna diskriminácia. A ja sa dnes pýtam, že ako je možné, že takto sa na to nepozeráme pri transakčnej dani. To už nie je pozitívna diskriminácia, keď sa to zrazu týka len určitej časti teda toho zdravotníckeho sektoru? Uvidíme teda, kedy, akým spôsobom sa k tomuto vyjadrie. Neviem teraz sám, lebo minister Kamenický tiež opakovane ho voláme, zatiaľ si nenašiel čas teda za posledné mesiace. Nakoľko má ten priestor? Lebo vieme, že problém je, že teda treba konsolidovať. V tom sa všetci zhodnú, len otázka je, že kde? A akým spôsobom. Vy ste dostali možno aspoň nejaký taký rámec, že do ktorého je tá vôľa v prípade nejakej možnosti dohody, kde ešte dokáže minister Kamenický ministrovi zdravotníctva nejakým spôsobom ustúpiť, alebo v podstate bola diskusia prioritne ak tak o tej transakčnej dani, že nejakým spôsobom vás zvýhodnia výjmu z toho? Nie, žiaden rámec sme nedostali. Pýtali sa na naše argumenty, na náš názor, čo my vnímame ako negatívne, a bolo nám prislúbená nejaká súčinnosť, že sa teda na túto tému ešte bude diskutovať a budú sa hľadať tie úspory, kde by to bolo možné. Ale akým spôsobom to vieme urobiť, v akom rozsahu to vieme urobiť, to naozaj netušíme. A my momentálne, alebo teda za Zväz ambulantných poskytovateľov môžem povedať, že naši poskytovatelia majú zmluvy podpísané do konca kvartálu prvého budúceho roka, čiže do konca apríla, ak si dobre pamätám, vrátane dohodovacieho konania. To však ale neznamená, že tie zmluvy nie je možné vypovedať v podstate kedykoľvek, ak by sa udiala nejaká mimoriadna situácia. To je dôležité možno, že spomenúť a uvedomiť si tento fakt. A zároveň, ak by naozaj došlo k tomu, že nedostaneme dostatočné navýšenie, aby sme tie náklady pokryli, pretože tuto by som možno ešte povedala, že v porovnaní s tým lozom alebo s nemocničnými lekármi, a tým nechcem nejako dehonestovať ich práva na to, čo robia, je to ich legitímna agenda bojovať za lepšie postavenie lekárov, za platové hodnotenie a tak ďalej, tak im tu sa jedná čisto len o platy. Naozaj je to, že plat v hrubom, presné navýšenie, presne si to viete vyrátať, koľko dostanete v čistom, tak to navýšenie pre ambulantný sektor znamená finančné prostriedky na celý chod ambulancie. A tie platy sú niekde úplne až to posledné v rade, ktoré riešite. A keby sme
keď v podstate sa bavíme o tom, že poplatíme všetky náklady, ktoré dnes máme, ktoré za nami idú. Čiže nájom, sestrička, tak my naozaj ani omylom nedosahujeme súčasné mzdy nemocničných lekárov. Naši lekári ich nedosahujú. Dokonca ani keď sa tie toľko spomínané zisky, ktoré sa všade objavujú, že ambulancie majú nejaké zisky, tie zisky sú práve generované následkom toho, že žiaden lekár v ambulancii si dnes nedovolí nastaviť plat taký, aký by mal mať, povedzme tabulkový, ako je v ústavnej zdravotnej starostlivosti, pretože on nevie, že či v ďalšom mesiaci mu prídu také zdroje do ambulancie a on v prvom rade musí zaplatiť nájom, energie, personál, všetky tieto veci a až potom svoj plat. Čiže úplne logickým spôsobom si nastaví mzdu, ktorú je ochotný a schopný ufinancovať. A vo väčšine prípadov je to priemerná mzda v národnom hospodárstve. A ten zisk, keď na konci roka nejaký je, tak ten môže slúžiť na to, že zase, keď zrevitalizuje ambulanciu, kúpi ten nový stroj, ktorý potrebuje, postará sa o všetky tieto záležitosti, tak si môže vo forme dividendy, najprv to zdaní ako príjem, potom zaplatí daň z dividendy, si môže doplatiť ten chýbajúci príjem. Ale napriek tomu, že toto urobí, tak sa nedostane na ten plat v ústavnej zdravotnej starostlivosti. A to je ten zásadný rozdiel. Čiže my keď sa bavíme o tom, že nám nejde, že 6,4% na platy už vôbec nie. A v celkovom tom vyjadrení tých konsolidačných opatrení sa bavíme, že budeme v mínuse oproti minulému roku niekde na úrovni 4 až 5%, možno aj viac, tak ja už neviem, aké iné argumenty dať na to, aby sme dali vážnosť tomu, čo hovoríme. Pozrieme sa aj na to, lebo aj lekári, teda tí v ústavnej zdravotnej starostlivosti tvrdia, že teda nie je to len o platoch, oni že žiadajú, aby sa naplnilo to, čo si dohodli ešte aj v roku 2022. Mali sme prisľúbené, že sa spojíme aj s prezidentom LOZ, pánom Vysolajským. Aktuálne je nedostupný. Rokovanie zrejme ešte pokračuje. Ja teraz by sme si pozreli a potom sa k tomu vrátime, že v čom sa dokážete možno aj shodnúť. Pozrieme sa teraz na to, s čím prichádzalo Lekárske odborové združenie na to rokovanie, ktoré podľa Vysolajského teda kriticky sa vyjadril, bolo až po tom, čo lekári, okrem toho, že dávajú výpovede, pohrozili aj výpovediami z nadčasov. Výpovede podalo 3300 lekárov v nemocniciach, pribúdajú ďalší kolegovia sa k nám pripájajú. Oproti roku 2022 pri vláde Hegera a Matoviča to bolo 2200 výpovedí, dnes je to o 1000 lekárov viacej, to je vysvedčenie pre súčasné ministerstvo a je to aj veľké gesto týchto lekárov, že naozaj sa v nemocniciach a v našom zdravotníctve stav zhoršuje a my chceme riešenia. Obávam sa, že súčasný pán minister si nedostatočne uvedomuje vážnosť situácie, pretože keby si uvedomoval, tak s nami rokuje a dohodneme sa určite skorej, pretože my nedáme nič iné, len na to, aby naše nemocnice a zdravotníctvo lepšie fungovalo. Napriek tomu toto stretnutie prišlo až potom, čo sme spomenuli, že zvažujeme podanie výpovede z nadčasov, tak až vtedy sa nám pán minister ozval. Keď si pamätám, jeho prvú tlačovku povedal, že okamžite vstupuje do rokovaní a bude rokovať deň noc, aby sa s nami dohodol. Máme 12. novembra prvé rokovanie po podaní výpovede s pánom ministrom. Dá sa to vysvetliť len tak, že pán minister výrazne podceňuje túto situáciu. Vy ste zozbierali alebo už aj podali tie výpovede z nadčasov? Ak ste podali, tak kedy budú platné? Výpovede z nadčasov máme vyzbierané a to, či ich podáme, zvažujeme. V každom prípade nechceme ešte viacej eskalovať situáciu, pretože pán minister a vláda má posledných 6 týždňov na to, aby sa s nami dohodli, pretože od 1. januára lekári zostávajú doma, alebo teda sú už nezamestnaní. Takže naozaj toto vnímam ako podceňovanie situácie. Vy chcete spísať nejaké nové memorandum, alebo vám bude, čo vlastne presne? Memorandum je už podpísané s vládou Slovenskej republiky. My sme, keď pred tým podpisom tohto memoranda s tým textom prešli všetky politické strany, vrátane strany Hlas a Smer, ktoré s týmito bodmi súhlasili. Opakovane to bolo povedané. Pán minister zdravotníctva Šaško aj pri posledných tlačových konferenciách hovorí, že to sú body, ktoré sú prospešné, dobré pre pacienta. Nevidím dôvod, aby sme podpísali nové memorandum. My len chceme, aby toto memorandum, ktoré sa vláda zaviazala plniť, aj pán minister Šaško to memorandum chváli, aby ho naplňal. A čo tá garancia bude? Čo vám bude stačiť na to, aby ste stiahli tie? Dnes ideme za pánom ministrom s jedným bodom, s prvou požiadavkou z memoranda, to je poriadok vo financovaní nemocníc. Sú tu stanoviska Najvyššieho kontrolného úradu, Úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou a stanovisko ministerstva financií, že hlavne súkromné zdravotné poisťovne neplatia nemocniciam to, čo sa v nemocniciach s pacientami udeje, neplatia im ani len náklady na túto liečbu. Je to na škodu štátu a štát takto prichádza o 53 miliónov eur ročne. Za to vieme postaviť na Slovensku každý rok jednu novú špičkovú nemocnicu. A tieto peniaze miesto toho, aby skončili v zdravotníctve,
čase, kam sme ich všetci zaplatili ako zdravotné odvody, končia v súkromných zdravotných poisťovniach, ktoré si vyplácajú stovky miliónov dividend svojim akcionárom do zahraničia a chýbajú slovenským pacientom. Toto je náš prvý bod v memorande, aby vláda s týmto konečne spravila poriadok. Nerozumiem, prečo sa tomu pán minister bráni a prečo doteraz nespravil a prečo je pre ňo prednejšie behať po Slovensku, po regiónoch, robiť jalové tlačovky a miesto toho riešiť to, aby konečne súkromné zdravotné poisťovne začali platiť nemocniciam to, čo sa s pacientom udeje. Čakáme na výsledky rokovania. Ja som zaznamenala tie ostatné dni aj to, že vy by ste možno aj privítali, ak by aj LOS možno nejak kolektívnejšie spolupracoval aj so Zväzom ambulantných poskytovateľov, alebo jednoducho, aby tam bola nejaká väčšia súčinnosť. Je to tak nejak, že každý si hrá alebo v ich prípade na takom svojom piesočku? Tak my máme za to, že vôbec nie je absolútne vhodné štiepiť ten zdravotnícky sektor, pretože my sme de facto prepojené na nádoby. Tak ako nemocniční lekári potrebujú ambulantných lekárov, ambulantní lekári potrebujú nemocničných. Jedni na druhý nadväzujú. Ani bez jednej tej zložky zdravotnej starostlivosti to nebude fungovať. Hej? Pokiaľ nebude fungovať ambulantný sektor, lebo my sme naozaj, sa hovorí o číslach až 70%, že sa poskytuje zdravotnej starostlivosti v ambulanciách, nemôže potom zdravo fungovať alebo budú preťažené nemocnice. Čiže v tomto by sme naozaj, že úzko mali spolupracovať a určite to, každý vidíme tie problémy z toho svojho pohľadu. To je úplne jedno. To je úplne prirodzené, už len taká bežná ľudská vlastnosť. A kým jeden to vidí takýmto spôsobom, druhého to ovplyvňuje úplne inak. A preto si myslím, že akékoľvek veci, dokonca aj určité body, ktoré možno, že sú v tom memorande, by sa vždy mali riešiť spôsobom, že nie jedna organizácia príde a dá si podmienku a povie, že toto ja tam chcem mať, lebo mne to dáva zmysel. Nie, k tomu je potrebné, aby sa vyjadrili všetci ostatní. Napríklad aj čo sa týka vzdelávania. Určite sa o tom treba rozprávať s lekárskymi fakultami a zároveň, ak to má vplyv napríklad na ambulantný sektor, ak sa mení napríklad, ja neviem, istá časť tej praktickej časti toho vzdelávania, tie rezidenčné programy, tak určite treba počuť aj názor toho ambulantného sektoru. A nie sme tam len sami, nie sú tam len nemocničné ambulancie. Tam je kvantum ďalších iných zložiek, ktoré k tomu majú čo povedať. Čiže v minulom období myslím si, že veľmi sa osvedčilo také tie široké stoly, kde sme sedeli v podstate všetci zástupcovia sektoru, vrátane zdravotných poisťovní, lebo naozaj to vidíte, my niečo chceme, zdravotná poisťovňa niečo dostane zo štátneho rozpočtu. Boli tam zástupcovia kompetentných ministerstva zdravotníctva. A ja tvrdím, že v takýchto prípadoch naozaj je potrebná nadrezortná spolupráca. Čiže my veľakrát nie sme schopní niečo doriešiť s ministerstvom zdravotníctva, pretože tam opäť narazíme na ten najdôležitejší kameň úrazu, ktorý je vždy, nie sú peniaze. Keď nie sú peniaze, potrebujete tam ministra financií. Bez toho sa nepohneme. Čiže naozaj, podľa mňa sa poďme rozprávať so všetkými kompetentnými, ktorí k tomu majú čo povedať a ktorí dokážu ovplyvniť ten chod toho zdravotníctva pozitívne. Čo sa týka toho sektoru, problémom nie sú vôbec len ambulancii či lekári v nemocniciach, okrem toho aj sestry. Vás v ambulanciách by sa to až tak nedotklo, tie zmeny, ktoré sa majú dotknúť aj platov sestier, pretože vy tie sestry potrebujete, aby ambulancia fungovala a platíte ich vlastne v rámci ambulancií. Ak by ale sa niečo tak masívne udialo, vy si viete predstaviť, čo to spôsobí. Vieme, že aj v nemocniciach tých sestier nie je málo, teda dostatok a aj ambulancie sú často také, že hlásia, že aj do ambulancie je problém zohnať sestry. No, my štandardne sa potýkame s takým problémom, že tie naše sestričky z tých našich ambulancií sú hantované do nemocničnej sféry, pretože tie platové podmienky sú veľakrát výrazne lepšie, ako ale sme my. Ale viac robia asi v tej nemocnici. Ono záleží aj kde čo. Každé to oddelenie, každá tá práca má svoje špecifika. Samozrejme, určite sú tam nočné služby a tak ďalej, čiže je to rozdiel, ale je tam istý odliv, okrem toho, že nám teda sestričky ešte stále odchádzajú aj do zahraničia, kde dostávajú lepšie platové ponuky a ohodnotenie, tak nám v podstate konkuruje aj tá nemocničná sféra. A určite my máme za to, že mali by byť vytvorené tie podmienky takým spôsobom, aby sme boli konkurencieschopní, aby sme my tomu nášmu personálu, a teraz je to jedno, že či je to zdravotná sestra alebo akýkoľvek iný personál v zdravotníckych zariadeniach ambulantných, lebo to sú aj fyzioterapeuti a rôzni iní zamestnanci, aby sme ich vedeli adekvátne zaplatiť.
ak neprídu nejaké systémové zmeny teda a budeme viazaní naozaj tým, o čom sme hovorili, že tá potreba konsolidácie tu jednoducho je. S tým sa nedá pohnúť. Dá sa hýbať len s parametrami, ktoré sú nastavené, ale ono to tak vyzerá, že sa spúšťa taký dominový efekt. Problémom môžu byť ambulancie, problémom môžu byť sestry, problémom môžu byť nemocnice, ale na druhej strane sme tu videli, že pri každej takejto kríze, či to bolo za Mikuláša Dzurindu, či to bolo za vlády Igora Matoviča, že vždy sa to nakoniec nejak utriaslo. Vy máte pocit, že tentokrát je tá situácia o niečo viac vyostrá? A toto nemáme COVID už tak v tej forme, aký tu bol za vlády Igora Matoviča. Čiže v čom je tá situácia podľa vás iná? Je to len tou konsolidáciou alebo čím? Ťažko povedať. Akože ja z pozície ekonóma, nedoktora, naozaj celý konsolidačný balík vnímam mimoriadne negatívne. A teraz je to úplne jedno, či to má dopad na ambulanciu alebo na akýkoľvek proste typ podnikateľského subjektu. Konsolidácia je potrebná, určite bez debaty, ale tu sa naozaj ja zhodujem s analytikmi, že o mnoho viacej treba šetriť na strane štátu a tam je kde šetriť, ale akurát sa ešte teda neurobili všetky potrebné kroky. A možno otázka znie, že či práve zdravotníctvo je ten... My sme sa už o tom bavili aj v minulých reláciách, ja to opakujem, kade chodím, že tých peňazí nie je dosť. My už naozaj si musíme povedať aj v tom zdravotníctve, že proste z tých verejných zdrojov s najväčšou pravdepodobnosťou, hraničiacou s istotou, my tých zdrojov nikdy už nebudeme mať dosť. Pretože nám prudko nám starne populácia. Čo zvyšuje náklady na starostlivosť? Z roka na rok máme menej a menej ekonomicky činných a rastie nám ten počet dôchodcov a ľudí, teda, ktorí už sa na systéme nepodielajú, ale naopak dožívame sa pomerne vysokého veku, ale nie v dobrom zdravotnom stave, zdravotnej kondícii. To znamená, že my neúmerne zaťažujeme ten zdravotnícky systém a toto si my z verejných zdrojov nevieme dovoliť. Čiže my naozaj najvyšší čas proste odložiť populizmus a všetky tieto zbytočné reči, ktoré tu rokuce vedieme, pretože my sa naozaj dokola stretávame na rôznych fórach, na rôznych konferenciách s analytikmi, s odborníkmi, s rôznymi stakeholdermi v rámci sektora a všetci sa zhodneme na jednom, že bez viaczdrojového financovania, bez nejakej spoluúčasti pacienta, ktorá by bola rozumne nastavená, tak, aby ten pacient vedel, že má tie svoje výdavky na zdravotnú starostlivosť pod kontrolou, že vie, že toto zaplatím a som nejako chránený. My sa bez tohto nepohneme. Len na to potrebujete naozaj aj nejakú politickú podporu, chuť pohnúť tie veci vpred a začať sa o nich naozaj aktívne rozprávať a začať hľadať to riešenie. Vyzerá, že sa toho každý bojí, lebo ako náhle sa spomenú poplatky, spoluúčasť, tak to tak ľudia neradi počujú, čo je pochopiteľné samozrejme, lebo vždy sme tu počúvali kvázi o bezplatnom zdravotníctve. Na druhej strane, ale už dávno to neplatí. Vidíme to či cez rôzne poplatky v rámci i niektorých ambulancií, ale taktiež pri tej ústavnej starostlivosti sa nevyhneme vždy niektorým tým poplatkom. Je to mimoriadne nepopulárna téma, ako čokoľvek, čo ľudí stojí peniaze. Ako ja napriek tomu teda, že v tom pracovnom zaradení robím to, čo robím, som pacient, ako ktokoľvek z nás. A ja mám doma rodičov, ktorí sú dôchodcovia, dokonca starých rodičov, ktorí sú takí tí starodôchodcovia s veľmi nízkymi dôchodkami. A všetky takéto veci ich neskutočne bolia, ale my sa skutočne musíme pozrieť pravde do očí, že toto už iným spôsobom nevieme vyriešiť. A ak to urobíme ešte dnes a nastavíme to rozumne, tak vieme podľa mňa zachovať dostupnú zdravotnú starostlivosť pre všetkých, aspoň teda v nejakom rozmere. Lebo my nemôžeme chcieť zdravotnú starostlivosť 21. storočia za ceny z roku 93. Tu sa takto tvárime, takto tu žijeme. Bohužiaľ, toto proste nie je možné. Potom si musíme povedať, že áno, dostaneme zdravotnú starostlivosť, ale z toho roku 93. A toto sa už nikomu nepáči. Pán Šaško je ekonóm, aj teda vieme, že nie je to zdravotník, hoci má teda nejaké zdravotnícke korene v rodine, ale máte pocit, že je možné, ak to naozaj bude riadiť v tomto momente nie ľahkom práve ekonóm, že je šanca dospieť aj k nejakým takýmto náročnejším, nepopulárnym riešeniam, ale ktoré svojím spôsobom aj trochu postavia to zdravotníctvo na nohy? Tak ja si myslím, že my sme ozaj prišli do momentu, kedy na celý ten problém sa trošku treba odložiť aj tie emócie. To treba dať bokom a naozaj sa trošku treba na to pozrieť cez fakty a čísla. A toto je dobrá východisková poloha, to, že je ekonóm. Ale opäť sa vrátim k tej druhej časti problému a to je to, že akú podporu ten odborník, ten ekonóm, ten človek, ktorý dokáže identifikovať problém, bude mať.
Aká bude politická aká vôľa? bude vôľa, aká bude podpora, že či naozaj tá téma bude prioritou. Pretože opäť sa vrátim k tomu, čo som už v minulosti opakovala viackrát. My si musíme aj v štáte určiť priority, že čo je priorita. My tu môžeme stavať cesty, my môžeme rozvíjať školstva. Nikto nehovorí, že to nie je dôležité. Všetko z toho je dôležité. Rozvíjať priemysel, všetko. Ale bez zdravých ľudí po tých cestách nebude mať kto jazdiť, v tých fabrikách nebude mať kto pracovať a skončili sme. My si musíme uvedomiť, že týmto systémom, ku ktorému my sme tu dnes sklzli a na ktorý sa tu dnes hráme, vychovávame jedno choré obyvateľstvo, ktoré sa môže naozaj vo veľkej pravdepodobnosti, že množstvo z nich ani nebude, že sa nezaradí do toho procesu ekonomicky činných ľudí, ktorí prispievajú do systému. A toto nie je žiaduce. Posledná vec ešte, vidíme tu teda výpovede lekárov v nemocniciach, výpovede z nadčasov. Čo sa týka ambulantného sektora, ak nepríde k nejakému ústupku, k nejakej dohode, ktorá bude ako tak priateľná, čo sa týka tých požiadaviek z vašej strany, ste pripravení na aké kroky? Ja by som to takto ani nehovorila, že by sme sa, alebo by som to nepovedala, že sa nejakým spôsobom mobilizujeme na nejaké kroky. Samozrejme uvidíme, že kam sa to všetko posunie. Čo dnes už viem povedať, lebo už dnes to vidíme, už dnes máme ambulancie, ktoré napriek tomu, že teda zmluvy sme podpísali tak, ako sú do toho konca apríla, tak už dnes vieme, že XY ambulancií sa rozhodlo tie zmluvy nepredložiť a v podstate išli do toho nezmluvného prostredia. Tento trend sa nám rozrastá, to znamená, že bude čím ďalej viacej pribúdať ambulancií, kde pacient dostane zdravotnú starostlivosť už len na priamu platbu a tam tiež úplne ten systém nie je ideálne nastavený. Takže toto bude prvá vec. Druhá vec, tým, že máme viac ako polovicu lekárov v dôchodkovom veku, tak ak naozaj sa to nejakým spôsobom nepohne k lepšiemu, tak veľká časť ambulancií pozatvára svoje ambulancie bez náhrady. To sú naozaj tí, ktorí do toho dôchodku môžu odísť a si povedia, že už stačilo, že už nevládzu, že už so seba zaprením sa proste neudržia akokoľvek a tie ambulancie závrú. Čiže nemyslím si, že je ani nutné vyzývať našich poskytovateľov k nejakej odbojnej činnosti, pretože ona sa v podstate takým lavinovým efektom deje sama úplne logicky na základe ich neúmerného zaťaženia nákladového, ktoré na druhej strane, alebo žijeme v trhovej ekonomike, nemá žiadnu oporu a nevedia si to nejakým spôsobom poriešiť. A toto, kým sa nezmení, tak tento trend proste bude pokračovať. Až jedného dňa naozaj vy, ja, hoci kto z nás zistí, že tá ambulancia, kde vás ešte včera ošetrili, tam už zrazu nie je a vy nemáte kam ísť. Tak zostáva nám dúfať, že bude nejaké rokovanie, ktoré dospeje aj ku kompromisu. Počkáme na to, ako dopadlo to dnešné, počkáme, ako dopadnú tie ďalšie aj s ambulantnými poskytovateľmi či so sestrami. Ideme do krátkej prestávky. Vy nikam neodchádzajte, Analýzy 24 pokračujú.